S pánom prezidentom sa prešli témy, ktoré sú problémové v meste Senica a jedna a základná je dopravná situácia. Doprava v meste je dlhodobý problém, pretože už viac ako 50 rokov sa rozpráva o obchvate a preto sme opätovne na túto tému upozornili, že toto je téma, ktorá je pre nás podstatná. Pre kvalitu života v meste je potrebné, aby sme dokázali tranzitnú dopravu odkloniť, respektíve mať alternatívne riešenia, pretože ide nám cesta prvej triedy priamo stredom mesta, okolo námestia a hľadáme teda riešenie, či už pravidelne cez Slovenskú správu ciest, ako sa dopracovať k obchvatu, a práve návštevu pána prezidenta sme využili na to, aby aj on zo svojej pozície vedel lepšie apelovať práve na ministerstvo dopravy a následne Slovenskú správu ciest, aby sa obchvat mesta Senica pohol ďalej. Ďalšou témou bolo financovanie samosprávy, kde dlhodobo a posledné roky to extrémne cítime, je málo finančných prostriedkov na to, aby sme mohli robiť viacej rozvojových projektov, a všetky rozvojové projekty robíme najmä cez rôzne granty a tým pádom sme odkázaní len na úspech v niektorých výzvach, ale vidíme to u našich partnerských miest v zahraničí, že fungovanie a financovanie samosprávy by mohlo byť aj iné, a myslím si, že už je naozaj aj 2 minúty po 12, aby sa zmenilo financovanie samospráv, pretože sme nadviazali na ďalšiu tému a tou témou bolo financovanie športu, kedy mesto Senica má veľa športovísk, ale sú to športoviská, ktoré majú regionálny charakter. Je to plaváreň, ktorú máme zrekonštruovanú, máme ju peknú a využívajú ju na plavecké výcviky detí minimálne z 2 okresov, a celé financovanie plavárne ostáva na meste Senica, teda na občanoch mesta, a tieto finančné prostriedky mohli byť použité do iných rozvojových projektov, ale tým, aby sme my zabezpečili práve tú plaváreň, tak mesto Senica finančne ju musí dotovať, ale ostatné samosprávy na ňu neprispievajú, a som toho názoru, že takúto základnú infraštruktúru by mal financovať buď štát cez nové ministerstvo cestovného ruchu a športu, po prípade, keď je to regionálna otázka, tak cez vyšší územný celok, a takáto istá otázka je aj pri zimnom štadióne, kde potrebujeme momentálne obrovskú finančnú injekciu do veľkej rekonštrukcie, a taktiež prevádzkové náklady, ktoré so zimným štadiónom sú, tak nie je to len pre obyvateľov mesta, ale z 3 okresov k nám chodia ľudia korčulovať, hrávať hokej, športovať, snažia sa o zdravý životný štýl, a zase je to všetko na pleciach jednej samosprávy, čo nepovažujem za spravodlivé. Som sa vám spýtal, čo na to odpovedal, na tieto témy. Pán prezident si zaznačil viaceré témy s tým, že prislúbil, že keď má rozhovory práve s ministrami, ktorých sa to týka, tak tieto témy nastoluje, a napríklad financovanie či samosprávy alebo aj športu dlhodobo práve rieši s jednotlivými ministrami, aby prišlo k určitým zmenám. Taktiež keď spomínal, keď on bol ako premiér, akým spôsobom chystal určité plány a vízie, aby sme sa naozaj dopracovali či už k obchvatom alebo strategickým investíciám, kanalizácii, vodovodom.